Prievodcovi nastavením objednávacieho systému je ako prvá uvedená položka ordinačné hodiny. Bez ich nastavenia nie je možné povoliť pacientom objednávanie cez internet. Stránku ordinačnej hodiny zobrazíme buď zo sprievodcu nastavením tlačidlom Nastaviť pri položke ordinačné hodiny, alebo zmenu položkou Ordinovanie a následne ordinačné hodiny. V tomto videu si ukážeme nastavenie všeobecných ordinačných hodín, teda hodín, počas ktorých lekár ordinuje. V ďalšom videu rozoberieme nastavenie ordinačných hodín ošetrení, ktoré umožnia lekárovi špecifikovať, kedy sa môžu pacienti na konkrétne ošetrenie objednať. Je potrebné zdôrazniť, že na základe nastavených ordinačných hodín sú ponúkané voľné termíny pacientom. Lekár pri pridávaní termínov nie je ordinačnými hodinami nejako obmedzovaný. Ak potrebuje pacienta objednať aj mimo ordinačných hodín, môže tak urobiť. Predvolenie je nastavený 5-dňový pracovný týždeň, ak ale lekár ordinuje aj cez víkendy, môže si zobraziť 7-dňový pracovný týždeň ikonou nastavení vpravo dole pod kalendárom a následným zaškrtnutím voľby aj víkendy. Ikony lupy so znamienkom plus a mínus umožňujú rozťahovať a sťahovať časovú os pre prispôsobenie zobrazenia kalendára. Najskôr nastavíme celoročné ordinačné hodiny. Nad kalendárom vidíme záložku celoročné, ktorá je vybraná, čo signalizuje jej modré podčiarknutie. Ikonou ceruzky upravujeme vybrané obdobie, teda v našom prípade celoročné obdobie. V zobrazenom dialogovom okne vidíme zoznam dní v týždni a pri každom tlačidlo pridať interval. Denné ordinačné hodiny si môžeme rozdeliť na niekoľko intervalov, čím si napríklad zabezpečíme prestávku na obed alebo určíme, v ktorých intervaloch sa môžu objednávať aj pacienti cez internet. Začneme pondelkom, tlačidlom pridať interval pridáme prvý pondelňajší interval od 7. do 12. hodiny. Chceme, aby sa počas neho mohli objednávať aj pacienti cez internet, takže zaškrtneme voľbu aj pacienti. Znovu klikneme na tlačidlo pridať interval pre pondelok a zadáme trvanie od 13. do 14.30. Tento interval si chceme vyhradiť len pre seba, teda termíny bude môcť pridávať len lekár, pacientom termíny z neho ponúkané nebudú. Voľbu aj pacienti teda necháme nezaškrtnutú. Rovnako postupujeme pre ostatné dni. Ak chceme niektorý interval zmeniť, jednoducho prepíšeme čas začiatku a konca. Ak chceme interval odstrániť, použijeme ikonu koša vpravo v riadku intervalu. Zadané ordinačné hodiny uložíme tlačidlom Uložiť. V kalendári sa zobrazia obdĺžniky zodpovedajúce jednotlivým intervalom. Ak je obdĺžnik vykreslený plnou čiarou, znamená to, že sa v tomto intervale môžu objednávať aj pacienti sami cez internet. Ak je vykreslený prerušovanou čiarou, interval je k dispozícii len lekárovi. Lekár môže chcieť upraviť ordinačné hodiny pre určité obdobie roka. Predstavme si, že máme malé školopovinné deti a cez letné prázdniny s nimi chceme tráviť viac času. Rozhodli sme sa preto, že cez prázdniny začneme ordinovať ráno skôr a budeme skôr aj končiť. Ikonou plus sa vytvorí dialogové okno pre pridanie obdobia ordinačných hodín. Zadáme interval zodpovedajúci letným prázdninám. Vo výbere kopírovať ordinačné hodiny vyberieme celoročné, čo nám uľahčí prácu, lebo len upravíme celoročné. V rovnakom dialogovom okne ako pre celoročné obdobie upravíme intervaly podľa svojich predstav. Niektoré môžeme aj vymazať. Tlačidlom Uložiť si nové obdobie ordinačných hodín zapamätáme. Týmto nastavením dosiahneme to, že počas letných prázdnin budú pacientom ponúkané voľné termíny z tohto obdobia ordinačných hodín. Môžeme si pridať niekoľko období ordinačných hodín, nesmú sa však navzájom prekrývať. V ďalšom videu si ukážeme, ako si môžeme definovať vlastné typy ošetrení s rôznou dĺžkou trvania a ako každému ošetreniu určíme jeho vlastné ordinačné hodiny.